Parlament dnes nevyslovil dôveru vláde Ľudovíta Odora. Programové vyhlásenie vlády nepodporili poslanci Smeru, Hlasu, Smerodina, Olano ani fašistov. Strany nemali žiadne zásadné pripomienky k obsahu. V rozprave sa najmä točili okolo toho, že nechcú podporiť vládu prezidentky Zuzany Čaputovej o aktuálnych témach s poslancom Hlasu Matúšom Šutajom. Štokom, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli, pán poslanec. Máte nejaký obsahový problém s programovým vyhlásením vlády? Myslím, že to programové vyhlásenie vlády neublíži, ani nepomôže nejako zásadne. Je také, aké v podstate pán premiér vedel, že tá vláda nezíska dôveru. Také programové vyhlásenie aj prichystal. My sme od začiatku komunikovali, že úradníckej vláde nevyslovíme dôveru, pretože neprešla riadnymi voľbami a z nášho pohľadu na to všetko, čo od nich chceme za tie 4 mesiace, stačí, ak to bude vláda, ktorá tú dôveru nedostane. A také nejaké kontrolky nám svietili napríklad pri súčasnom ministrovi vnútra pánovi Šimkovi. Aké kontrolky? Kontrolky, keď sa vyjadroval na sociálnych sieťach, že teda on podľa neho, jeho osobného názoru by bolo fajn, keby na rokovaní Európskej rady súhlasil s tým, že sa zmení dlhodobý postoj Slovenska voči povinným kvótam z hľadiska nelegálnej migrácie. To boli kontrolky, ktoré nám trošku svietili, že čo si tu môže byť problematické, preto si myslím, že je dobré, že tá situácia dneska je už uzavretá a vláda sa môže sústrediť na to, čo aj my od nich považujeme za podstatné, a to je, aby dotiahli, respektíve dali do nejakého stavu plán obnovy eurofondy, aby zabezpečili elementárne fungovanie štátu. Ale veď to bolo všetko v tom programu vyhlásení. No veď fajn, a myslím, že na to dôveru nepotrebujú. To budú robiť 4 mesiace aj bez dôvery, nepotrebujú tú kompetenciu. No, ale rovnako ešte, aby som dokončil, od nich požadujeme, a respektíve boli by sme radi, keby to urobili, aby nastavili súčasnej, respektíve odchádzajúcej vláde reálne zrkadlo toho, kam tú krajinu za 3,5 roka doviedli, aby sme iba neboli my ako prirodzene opoziční kritici, lebo ako opozičný politik je to aj jednou z vašich náplní práce kritizovať vládu, ale aby to povedali oni, ak sa tvária, že sú nestranní, nepolitickí, aby reálne, tak ako napríklad minister financií pán Horvát povedal, že ten stav slovenských verejných financií je v najhoršom stave za 30 rokov, toto očakávame od ďalších rezortov a ministrov, aby toto urobili, asi, a na to tú dôveru nepotrebujú. Ale asi to tak prirodzene aj vyplýva, ten plán obnovy tiež sa ukázalo, že sa kopec vecí nestíha, eurofondy prepadnú, čiže toto asi vyplynie z toho mandátu tej vlády. Len vy ste v Hlase opakovane týždne vyzývali prezidentku, aby vymenovala úradnickú vládu, práve preto, že bol chaos, že padala už niekoľkýkrát vláda Eduarda Hegera. Tak akú to má logiku vlastne nepodporiť nejakú nezávislú vládu odborníkov, ktorá naozaj si dala do toho programového vyhlásenia presne to, čo ste menovali, s čím ste vy vlastne v pohode? No, lebo to vyhlásenie už prispôsobili tomu, že nezíska vláda dôveru. Ale čo by sa zmenilo, keby ste im tú dôveru dali? My sme, keď sa vrátim na začiatok toho príbehu, teda od začiatku, kedy vláda padla, trvali na tom, aby boli čo najskôr predčasné voľby. Tie predčasné voľby už mohli byť, už mohol byť poník, už tu mohla byť nová koalícia. Bohužiaľ, stalo sa, čo sa stalo. Teraz nebudem hľadať vinníkov, myslím, že občania na Slovensku vedia, kto bol za to zodpovedný. A preto sme vyzývali niekoľkokrát pani prezidentku, aby radšej vymenovala úradnícku vládu, pretože sme mali jasné podozrenia. Ukázalo sa to tak, že nie len, že zneužívali svoje postavenie, či už pán Heger a ďalší ministri, ale došlo aj k závažným korupčným škandálom. Koniec koncov antikorupčná vláda padla na korupčnej kauze. Preto sme vyzývali pani prezidentku, aby radšej tu bola vláda takto, súčasných byrokratov, úvodzok, aký tak nazvem, ako neschopná vláda Eduarda Hegera so všetkým tým neschopným, čo tam bolo. Pán poslanec, rozumiem tomu, ale že čo by sa zmenilo, ak by ste podporili tú vládu? Lebo to, nič by sa nezmenilo, fakticky. Je to náš postoj, ktorý sme od začiatku komunikovali. Vy, novinári, nám radi často hovoríte, že sme nejako vajataví, tak my sme preto aj povedali, že keď je náš postoj je raz taký, že tú dôveru nevyslovíme, pretože tá vláda neprešla voľbami a koniec koncov ukazuje sa tam, že viacero tých ľudí, tých ministrov, ktorí tam sú, tak majú nejaké politické pozadie. Veď pozrite sa na pána Šimka, to tiež nie je odborník, to je bývalý politik. Pani Dubovcová tiež bývalá politička, ktorá bola na kandidátke strany Progresívne Slovensko a tak ďalej, pozrite sa na pána ministra obrany, o ktorom pán Naď povedal, že je jeho pokračovateľ ako keby. Takže už aj z tohto hľadiska ja nevidím dôvod, prečo by sme takejto vláde mali vysloviť dôveru. No, skúsim teda načrtnúť, že prečo. Vy teraz hovoríte, počúvala som aj vášho predsedu Pellegriniho na vašom sneme, že chcete robiť inú politiku, konštruktívnu politiku, nejakú hodnotovú politiku, bez cirkusu, bez konfliktu. Tak to ste práve teraz mohli ukázať, nie? Myslíte, že sme robili nejaký cirkus? My sme nevystúpili v parlamente v súčasnej rozprave. Tak ako mnohí poslanci, teraz ohľadnú, či sú opoziční alebo koaliční, my sme nerobili divadlo, nerobili sme cirkus a jasne sme povedali, dôveru vám nevyslovíme, pretože z nášho pohľadu takéto kompetencie sú vám na tie 4 mesiace absolútne postačujúce. A povedali sme zároveň, že ak konečne príde vláda s nejakou pomocou pre ľudí,
pretože na to, ako keby zabudli, zrazu už tu nie je extrémny rast cien, nie sú tu problémy s infláciou, tak to sme pripravení to podporiť. A vždy sme takto boli ochotní podporovať dobré návrhy zákonov, aj keď to boli opozičné alebo koaličné. A tu sa iba pristavím, inflácia síce klesá jemne, ale ten problém je tu enormný, veď iba za minulý rok sa v podstate tie ceny tých komodít takmer zdvojnásobili. Tí ľudia majú stále ten problém. Teraz nestačí, že si povieme, že OK, tak ekonomovia a nejaké štatistiky nám ukazujú, že už to nie je 18, ale je to 17,6%. Ten problém pre ľudí tam reálne je. My chodíme po tom Slovensku, chodíme po tých regiónoch. To sú, nie že my si niečo vymyslíme, ale to sú reálne príbehy tých ľudí, ktorí vám povedia, že nevedia, ako prežijú. Preto my reagujeme aj na tú vládu, veď to by mala byť absolútne prvý zákon, s ktorým by mali prísť, je, aby ošetrili to, aby pomohli ľuďom na Slovensku, aby dokázali prežiť ten dramatický rast cien. Toto od nich chceme. Bohužiaľ, ja neviem už, koľko sú druhý mesiac, ešte neprišli s jediným konkrétnym návrhom hovore akejsi cielenej pomoci pre páru ľudí na Slovensku. To je z môjho pohľadu absolútne nedostatočné. Tak hovoria o tom, že aby nedostávali tie peniaze bohatí ľudia, ale aby ich dostali tí chudobní, čo dáva zmysel. No, ja som zachytil aj vyjadrenie bývalej ministerky pani Brigity Šmegnerovej, ktorá povedala, že sústrediť tú pomoc iba na akúsi cieľenú skupinu je v rozpore aj s tým, čo má napísané v ústave, že Slovensko je sociálny štát. Ak chceme byť sociálny štát, tak by sme týmto trendom mali na tom, že napríklad Boris Kolár nepotrebujú tú istú sociálnu pomoc ako dôchodca v medzilaborciach. Len viete, že tie štatistiky sú také, že viac ako 60% ľudí na Slovensku má plat v čistom nižší ako je 800 eur. Ale to sa vôbec nevylučuje s tým, čo hovoríme. A preto hovorím, že tak potom, keď je to 60%, tak ak máte plat pod 800 eur, a potrebujete, teraz máte rodinu, ktorá má dve deti, potrebuje zaplatiť hypotéku, ktorá im zrastie, pretože úrokové sadzby stúpli a tak ďalej. Ale nerozumiem, to sa vôbec nevylučuje s tým, ja čo hovorila vláda, že chce cielenú pomoc práve tým ľuďom, o ktorých vy hovoríte. Tak to je 60%. A tak nechce potom, dodať tým 10% najbohatším. Asi to bolo ten princíp, nie? Keď je to takáto pomoc, že teda tých 10% najbohatších nedostane, mimochodom, tak neviem, či to stojí za to úsilie, či ich viete trafiť tých 10%. S tým som aj ja OK. Nech tých 10% horných nedostane, nech to Boris Kolár nedostane, ani poslanci nech dostanú tú pomoc. Len chcem to vidieť potom v praxi, že čo sa z toho stane. Či sa to nestane iba nejaká pomoc pre veľmi malú skupinku ľudí, ktorí sú možno že v hmotnej núdzi, pre nejaké marginalizované skupiny, ktorí majú tiež treba pomoc. Ja s tým súhlasím, len hovorím o tom, že aj im treba pomoc, ale aj tým ľuďom, ktorí majú 800 eur plat. Majú 3 deti, chodia do práce a štát im nepomôže nijak. No, o tých hovorím, na tých mi záleží, aby im pomohol štát. Rozumiem. Prezidentka Čaputová reagovala na hlasovanie dnešného parlamentu takto. Vznik úradníckej vlády bola jediná ústavná možnosť, ako priviesť Slovensko k predčasným voľbám potom, ako parlament vyslovil nedôveru vláde Eduarda Hegera a zároveň sa v ňom nenašla parlamentná väčšina potrebná na vznik inej vlády. Odmietnutie väčšiny poslancov vysloviť dôveru vláde odborníkov, navyše bez presvedčivých vecných argumentov, prezidentka považuje za veľmi nezrelý postoj. Nemá pravdu, že je to nezrelé? Ja považujem za veľmi nezrelý postoj to, že sa pani prezidentka v decembri nezasadila za to, aby voľby boli čo najskôr. Viete veľmi dobre, že tú autoritu mala. Najprv tvrvala a vyhlásila, že bude apelovať na súčasnú a bývalú koalíciu, aby voľby boli v prvej polovici tohto roka. Potom aj z tohto zišlo. Čiže keby pani prezidentka teda možno, že nemala takéto nezrelé kroky a trvala by na tom, že jednoducho tu voľby majú byť čo najskôr. Dnes sme mohli mať zrelú, kompetentnú, verím, že proeurópsku a schopnú vládu, ktorá ľuďom vedela pomôcť už dnes. Dnes v júni tu už mohla takáto vláda byť. Bohužiaľ, pani prezidentka urobila nezrelé rozhodnutie v decembri. Mrzí ma to, že teraz to kompenzuje takýmito vyjadriami, ktoré myslím, že nikomu nepomôžu. Poďme aj na hlasovanie, ktoré dnes bolo v parlamente, prešlo aj neprešlo viacero vecí. Parlament dnes schválil aj hlasmi vašej strany do ústavy právo na platenie v hotovosti. To je nejaký akutný problém Slovenska? Je to téma, ktorá zišla. Myslím, že s týmto prišla buď sme rodina, alebo strana SAS. My sme povedali, že s tým nemáme problém, pretože tie trendy tu jednoducho v dlhodobom horizonte budú, že tu bude akýsi zámer dlhodobý tú hotovosť obmedziť. Ja s tým nemám žiadny problém, aby to v ústave bolo zakotvené. Čo všetko ešte dáme do ústavy? Lebo máme tam manželstvo, pitnú vodu, teraz už aj hotovosť. To vyzerá, že tam naozaj môžeme dať všetko už. Našlo sa celospoločenské spektrum politických strán, ktoré to odsúhlasili. Ja si myslím, že to bolo nejakých 111 hlasov. Čiže v tomto prípade, keď raz to celospoločenské spektrum sa zhodne a dojde k takejto zmene, veď preto aj to kvórum 90%. To ja vôbec nespochybňujem. Ja sa pýtam, že čo všetko dáme do tej ústavy, že či tam naozaj musia byť aj takéto parciálne otázky.
otázky. Viete, mňa či mrzí, to sa, či takto má vyzerať mrzí, ústava? To sa teda s vami zhodnem, že to, čo sa udialo z ústavou za 3,5 roka, že sa z nej stal priam trhací kalendár, kedy sa tu rokovalo a robili zmeny ústavy bez riadného medzirezortného pripomienkového konania, to všetko šialenstvo, ktoré počas covidu a podobných vecí sme tu zažívali, toto bolo pre mňa skôr výkričníkom, že takto sa k ústave jednoducho správať nemôžete. To, že sa nám presadilo právo na hotovosť, určite by som z toho nerobil takúto drámu. Skôr by som robil drámu. Aj ja osobne to považujem za neštandardné v demokratickej krajine, ktorá už má 30 rokov. A mala by si tú demokraciu vážiť, že takéto zmeny ústavy, aké sme videli za 3,5 roka, by jednoducho nemali byť normálne. A v ústave by mali byť, súhlasím s vami, je to základný kameň štátu. Bohužiaľ sme sa stali svedkami toho, že aj práva, ktoré boli v ústave jasne zadefinované, boli za 3,5 roka častokrát porušované. Niekoľkokrát v rôznych prípadoch o tom rozhodoval ústavný súd. Čiže Teraz myslím, karanténu a podobne, dobre, myslím rozumiem. Myslím karanténu, myslím rôzne väzby a podobné veci. Čiže bohužiaľ, niekedy nestačí, že niečo zagarantované v ústave. Máme na to iné inštitúcie. Tu... Aj sami hovoríte, že uspeli viacerí na tých inštitúciách, tak asi to funguje tie protiváhy. Ale nechcela som teraz hovoriť o tom covide. Podľa poslanca SaS Vyskupiča ste vlastne nakoniec chválili trochu presný opak toho, čo parlament chcel, lebo prešiel ich pozmeňovák, že obchodník môže odmietnúť hotovosť z primeraných dôvodov, napríklad teda z hygienických alebo bezpečnostných. Tak... To ste teda schválili výnimku, ktorú môže asi využiť každý obchodník, keď bude chcieť, nie? Viem o tom pozmeňujúcom návrhu pána poslanca zo strany SAS. OK, poď, dobre. Keď tam boli nejaké jemné úpravy, kľudne nech to tak je. Ja s tým nemám nejaký problém. Koniec koncu drvivá väčšina pléna za ten jeho pozmeňujúci návrh hlasovala. Okay. Skôr sa pýtam, že ako kvalitne vlastne tento parlament pracuje. Napríklad aj dôchodky ste valorizovali na niekoľkokrát. V parlamente prechádzali aj nejaké chybné pozmeňováky. Rozpočtová rada k pozmeňováku vášho kolegu Erika Tomáša upozorňovala na zásadné chyby, ktoré by mohli zvýšiť deficit verejnej správy o 1,1% HDP a úroveň hrubého dlhu by sa pod vplyvom jeho návrhu do roku 2026 mala zvýšiť o 3,1% HDP a kritizovali niekoľko technických chýb, ktoré v tom návrhu boli, ako napríklad dvojité zohľadňovanie valorizácie. Tak pri všetkej úcte, naozaj by mali poslanci pozmeňovákmi vstupovať do napríklad tak komplikovaného systému, ako je dôchodkový systém? V tomto konkrétnom prípade vás poupravím, pretože pán Erik Tomáš komunikoval s človekom z rozpočtovej rady, myslím, že to bol pán Tóth, a veci si s ním veľmi, veľmi jasne vyjasnili a to, čo oni tvrdili, nakoniec nebola pravda, pretože my sme prišli s pozmeňujúcim návrhom, ktorý mal znamenať to, že bude tu valorizácia reagujúca na infláciu a bude aj mimoriadna. A aj vďaka tomu, že sme s tým prišli, tak od júla sa dôchodcom zvýšia dôchodky o 10,6% v priemere. Bohužiaľ, tam prišiel poslanec strany SaS, pán Cmorej, ktorý do toho vniesol chaos a nakoniec to vyzeralo tak, že jeho pozmeňujúcim návrhom sa účinnosť zákona presunie nie na tento rok, pretože podľa SaS netreba pomôcť dôchodcom teraz, ale až od 1.1.2024. A rovnako aj on zamedzil mimoriadnej valorizácii od júla. Čiže to bol chaos, ktorý do toho priniesla strana SaS, strana plná odborníkov. Jedna z tých vecí, ktorá vlastne tak principiálne bola kritizovaná práve tou rozpočtovou radou je, že či by tak komplikované veci ako dôchodkový systém mali novelizovať poslanci poslaneckými návrhmi. Súhlasím plne s vami, že by to malo robiť vláda. Absolútne sa zhodneme, len bohužiaľ táto vláda sa na dôchodcov vykašľala. A preto bolo našou psou povinnosťou, pretože aj rozpočtová rada, aj MBS jasne povedali, že dôchodcovia sú jednou z ohrozených skupín, ktorí majú obrovský problém s infláciou a s chudobnením. Preto, keďže vláda nekonala, napriek tomu, že viete veľmi dobre, že sme tu zvolávali mimoriadne schôdze už dva roky sme upozorňovali na tento problém, ktorý tu bol, tak vláda neurobila nič. A pre dôchodcov obzvlášť. Preto sme prišli my v Hlase. Bol to jeden z 50 návrhov zákona, ktoré sme za celé volebné obdobie pripravili. Každý smeroval na pomoc ľuďom. A toto bol jeden z nich, pretože keď vláda raz nekoná, tak potom je povinnosťou opozície aj poslancov súplovať vládu a preto sme my museli pomôcť dôchodcom a nie je neschopná vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera, ale ináč s vami plne súhlasím. Pretože ani mne sa nepáči tá legislatívna smrš poslaneckých návrhov, ktorá za 3,5 roka tu bola. Teraz nehovorím o opozičných, pretože opozícia nemá inú možnosť, iba buď teda príde s nejakým návrhom zákona, alebo ostane ticho. Ale keď si máte raz koalíciu, tak v koalícii predsa vláda je tá, ktorá štandardne návrhy zákonov prináša, pretože máte legislatívny proces, ktorý je o nejakej debate s odborníkmi a tak ďalej. Keďže táto vláda aj Igora Matoviča, aj Eduarda Hegera odborníkov ignorovali, tak sa rozhodli, že oni to obídu cez poslancov a tak sme mohli byť v parlamente svedkami x stoviek návrhov poslaneckých aj za súčasnú koalíciu. V minulosti to tak nikdy nebolo. No ale keď raz vláda zlíha,
a nepostará sa o tých kľúčových, ktorí majú v krajine, tak čo majú tí dôchodcovia pomrieť a máme čakať na vládu, že oni s niečím prídu? Preto sme s návrhom prišli my a ja som rád, že vďaka návrhu Hlasu od 1. júla budú mať dôchodcovia plus 10,6% na dôchodkoch viac. Veď asi tak by to malo byť. Ešte keď sa vrátim k tej hotovosti, ono naopak vyzerá, že tento parlament nie je úplne schopný bojovať proti daňovým podvodom, pretože počas pandémie parlament zrušil obmedzenie sumy, ktorú môže človek platiť v hotovosti. Ono to pôvodne bolo na 5000 eur, potom sa to zvýšilo na 15000 eur, platí to teda aj pre podnikateľov, aj bežných ľudí. A hoci tá pandémia je preč, tak parlament nebol schopný vrátiť späť tieto limity a všetci upozorňujú aj ministerstvo financií, aj odborníci. My sme dokonca vyzývali vládu, aby zrušila núzový stav. Ja dnes nevidím dôvod, prečo by tu mal mimoriadna situácia, alebo ako to je teraz v mysle, aby som nepovedal to nesprávne, prečo toto stále trvá. Jedna bola v súvislosti s covidom, covid dávno pominul, druhá bola v súvislosti s konfliktom na Ukrajine a s vojnou. Ja si dnes nemyslím, že tu je ešte priestor na to, aby tieto mimoriadne alebo núdzové stavy tu trvali ďalej. A viete veľmi dobre, že fakt za 3 roky sme boli svedkami toho, ako sa ten núdzový stav zneužíval brutálne. No, to bolo niečo šialené. A súhlasím s tým, že dneska už tu nie je absolútny priestor na to, aby to bolo. A tých dôvodov... Prospech by bolo kešovať 15000 eur. Rozmýšľam nad tým. No, to ja vám neviem povedať, v koho prospech. Je to aj na súčasnej vláde, veď ona môže prísť tým návrhom, aby zrušili tento súčasný stav. Ja by som to absolútne bez problémov podporil. Veď to bolo za vlády bývalej, teraz neviem, že či bol minister. Minister bol, myslím, tedy Peter Kažimír a štátny tajomník bol Peter Pellegrini, ktorí prišli v rámci boja proti daňovým podvodom s tým, aby obmedzili platbu v hotovosti. To je jeden z tých nástrojov, ktorý bol kľúčový pri tomto. A táto vláda, ktorá sa hrdí akousi protikorupčnosťou, tak toto tu zaviedla. Ale im to vyhovovalo, pretože aj v núzovom stave sa vám ľahšie obstaráva, ľahšie sa porušujú pravidlá, ľahšie sa prihazujú zákazky. Videli si aj to počas konfliktu na Ukrajine, veď Dastream, Production, Global Gastro, to sú firmy, ktoré od štátu napriamo, od ministra Mikulca, dostala jedna, myslím, že 5 miliónov, druhá nejaké 3 milióny, napriamo. Pretože si povedali, je núdzový stav, my môžeme všetko. Čiže ak tu niekto zneužíva zákon, zneužíva moc, tak to bola táto vláda, ktorá tu, ja verím, že už nikdy nebude. A o tom, že ako oni bojovali proti daňovým podvodom, ja verím, že o tom by sme si tiež mohli dať jednu peknú reláciu. Ja osobne som podával trestné oznámenie vo veci legalizácia a pranie špinavých peňazí na daňovom úrade v Nitre, kde prominentní kajúcnici ako pán Suchoba, Imrece, Mako, Čech ukradli 23 miliónov eur a do dnešného dňa im nie je ani znesené trestné stíhanie. Čiže ja budem rád, keď sa budeme baviť o podvodníkoch daňových, aj o tom, ako proti ním táto vláda bojuje, keď sa budeme baviť o pánovi Žežulkovi, ktorý tam nemá robiť čo na finančné správy a tak ďalej. To iba na margo toho, že bohužiaľ, je to katastrofa, že títo ľudia, ktorí sa hrdili tým, že oni tú vyženú mafiu, tak sa mafiou stali. Tá rozpráva o programovom vyhlásení vlády bola miestami aj dosť absurdná, okrem teda Smeru, ktorý opäť vyťahoval Soroša a amerických agentov. Napríklad poslanec SNS Šlosar povedal, že mu prekáže, že premiér Odor je Maďar. Vy máte s tým problém, že premiér Odor je Maďar? Nemám s tým absolútne žiadny problém a poviem vám rád, že som v tom čase v tom plene nesedel a úprimne venoval som sa úplne inej agende. Možno, že som sa asi radšej venoval deťom, ktoré sú aktuálne choré, ale toto je tiež chore. Že tam máte, ja rešpektujem pluralitu názorov, že každý si v tom plene môže povedať, čo chce, ale ak chceme, aby tu ozaj tá debata bola kultúrna, bola na nejakej úrovni, už asi treba ten parlament normálne tento zavrieť, dať tam zámok, aby do 39. už jednoducho nerokoval. Ochráni sa štátna kasa, ochráni sa zdravie mentálne občanov, veď pristúpil tam Igor Matovič so svojimi splaškami s prepáčením. Na čo toto je dobre? Ja s vami súhlasím, no nepatrí to tam, tak ako tam nepatrí tieto výroky pána Šlosára, pána Matoviča a ďalších. Je to absurdné. Pána Blahu som iba tiež zachytil niečo, že dookola Soroš, že vláda je neústavná. Na čo? Veď keď mám čo povedať, tak v tom plene vystúpim. Snažme sa byť konštruktívni, veď ja chápem, že v dobe, kedy najsledovanejšia relácia je Farma alebo Ruža pre nevestu, tak je primárne záujem o bulvarizáciu tej politiky. Ale nezabudujeme na to, že kto ju zbulvarizoval, kto ju celú znehodnotil. Pred 12 rokmi Igor Matovič so svojimi vysypanými striekačkami, plagátmi a podobne. Čiže ale on je tvorca toho chaosu, tej nekultúry. Nám vlastne záleží na tom, aby budúca vláda, budúci parlament mali kompetenciu, mali kultúrnosť a ozaj však, keď sa pozriete aj na vyjadrenia Petra Pellegriniho, tak je ten, ktorý sa snaží tú spoločnosť ukľudniť, pretože tie vášne, ktoré sú dnes, a to, ako ľudia vnímajú súčasnú situáciu, že sú nahnevaní, to už nie je ani nejaký strach, to je vyslovene, že hnev.
tak je prirodzené, že tí politici častokrát na tej vlne toho hnevu vyrastajú a potom stačí povedať takýto nezmysel, ako povedal pán z SNS, a možno mu nejaká časť fanúšikov zatlieska, dostane pár lajkov na Facebooku, ale keď o tomto má byť politika, asi sme niekde urobili chybu. No inak z toho dnešného hlasovania ma ešte prekvapilo, pán Eštok, že parlament dnes ústavnou väčšinou schválil aj uznesenie poslanca Kufu o šéfovi slovenského zastúpenia Európskej komisie Vladimíra Vyšuchovi. Vy ste tiež hlasovali za, keď som si dnes pozerala to hlasovanie, a vyzvali ste tým Európsku komisiu, aby žiadala odvolanie pána Šuchu z tejto pozície. On mal teda taký ako marginálny výrok na dosť bezvýznamnej konferencii. Ja som zhodou okolo na tej konferencii bola, tam bolo asi 20 ľudí. Denník Postoj o tom obsesívne písal niekoľko článkov. Tie výroky boli aj trochu vytrhnuté z kontextu. Má toto riešiť parlament, pán poslanec? My sme žiadali, myslím, že to bolo môj kolega na zahraničnom výbore, aby sa to uznesenie zmenilo tak, že nežiadame Európsku komisiu o odvolanie, ale aby sa ospravedlnil. Aj tento ale má konkrétny... toto riešiť parlament, je moja otázka. Je to už na každej legislatívnej slobode tých poslancov. Keď s tým prišiel pán Taraba, no tak sa to odhlasovalo a prešlo to. Pre mňa je tiež absurdné, aby tu nejaký človek hovoril o Slovensku tak, ako hovoril. Beriem, že to môže byť v tomto kontextu, ale aký dojem to potom vytvára? A to parlament bude o všetkých Európskej výrokoch komisie, takto hlasovať? No, keď tam budete mať takéto návrhy, tak to sa môže pokojne stať. Preto hovorím, dajme tam zámok, zavrime ten parlament do 39. Nech tam nikto nechodí a potom už nech tá vláda bude. Ja som to považoval tiež za vec, ktorá by sa jednoducho diať nemala. Veď viete dobre, že to je zástupca, ktorý ešte minulý voľb kandidoval za Progresívne Slovensko. Teraz je to nominant Európskej komisie. PS spolu, on bol, myslím, že to začú časť spolu, aby sme boli presní. Neviem, PS spolu alebo PS bez seba, už ozaj neviem. Bol to politický nominant, a toto sú teda výroky týchto extrémistov, no tak nech si ľudia o tom urobia názor. Pre mňa to neboli výroky hodné zástupcov Európskej komisie. Pán poslanec, v pohode, ja rozumiem, že máte na to názor. Moja otázka je, či toto má robiť parlament, nie, aby sa teraz uzneseniami vyjadroval k marginálnym výrokom nejakých úradníkov. Parlament mal robiť všetko preto, aby pomáhal ľuďom. Veď my sme s tým návrhom neprišli. My máme napríklad teraz v parlamente náš návrh o tom, aby boli zastropované marže obchodných reťazcov. To je priamy návrh na to, aby sa ľuďom pomohlo, aby tie ceny boli nižšie, pretože viete veľmi dobre, že zahraničné reťazce si tu hádžu obrovské prirážky a preto sú tie potraviny vysoké. O tom hovorím, že o tom to by parlament mal rokovať. No, kľudne, ale tak hlasovali ste za. Zaujímavé to inak aj preto, že aký vlastne máte vzťah napríklad s poslancami, ktorí kandidovali do parlamentu za fašistov, že či vám nevadí hlasovať za ich návrhy? My sme sa vždy pozerali na to, že koho ten návrh, o čom ten návrh hovorí. A hovoríte o pánovi Tarabovi. Ja som s pánom Tarabom s pánom Tarabom mám konkrétne korektné vzťahy. Myslím, že je teraz v Slovenskej národnej strane. Ale kandidoval za SNS. Veď to je jeho problém. Nech si to vysvetlí. Ja iba hovorím, že s konkrétnym poslancom ja mám korektné vzťahy a častokrát sme sa nezhodli. Veď viete dobre, že sme ho extrémne kritizovali za to, že on mohol byť ten jazyček na váhach, že tu mohla zostať ešte vláda Igora Matoviča. To bol on, to boli oni štyria poslanci. Tedy sme ho kritizovali. Ale keď prídu s niečím rozumiem, OK. A tak za svoju... Myslíte čo teraz? Toho pána Šuchu. Hlasovali sme za, aby sme dali jasný signál toho, že zástupcovia Európskej komisie nominovaní Progresívnym Slovenskom nebudú hovoriť PS o Slovákoch. Budem vás opravať, aby sme boli dobre, korektní. Tak PS spolu nebudú hovoriť o Slovákoch, že majú zdegenerovaný chromozom. Prepáčte, takáto debata, ako nepatrí do verejného priestoru debata pána Šlosára, že pán Odor je Maďar, tak rovnako aj nejaký PS spolu by sa nemal vyjadrovať na to, že Slováci majú zdegenerovanú ich chromozom. No, čo vlastne hovoríte na nových ministrov a vládu, ak by sme dali bokom teraz programové vyhlásenie vlády a hlasovanie práve o dôvere? Oni sa teda nehádajú, nezapájajú sa nejako do tohto politikárčenia. Zatiaľ to naozaj vyzerá na nejakú vecnú diskusiu, slušné spôsoby, všetko si to tam odsedeli, to už sme dávno nevideli, že by takto vláda disciplinovane sedela napriek teda aj pomerne nekultivovanej diskusii. Tak čo, dobre, zle podľa vás? Aký majú výkon? Tak by to malo byť. Tak by to malo byť. Ja si pamätám, keď sa za minulej vlády robili odvolávania hoci ktorého člena vlády, tak vždy tam niekto z vlády sedel. Teraz sme odvolali tých ministrov x krát, Mikulca 8 krát. Oni nemali ani tú úctu parlamentu, aby tam prišli do toho parlamentu. No ale vráťme sa teraz k tej vláde. Však preto to porovnávam, že tak by to malo byť. Veď oni sú normálne. Čiže zatiaľ ste tak keď je niečo raz normálne, tak asi to nebudem kritizovať. Pre mňa je nenormálne napríklad to, keď tam boli noví ministri ešte predošlej vlády, napríklad pán Káčer a podobný, ktorí sedeli vo vláde, kde Igor Matovič prišiel do parlamentu, s prepačením sa tam vyvracal na celé plénum a pán Káčer mu zadu tlieskal a bol súčasťou takéto. Som rád, že aspoň títo ľudia, títo úradníci majú normálnu, elementárnu politickú kultúru a úctu, pretože aj v rámci ústavy, o ktorej sme hovorili, tak parlament je nadriadený vláde.
A to neexistuje, že jednoducho tu si povie nejaký minister, že ja teraz do parlamentu nejdem, lebo neviem čo. Parlamentu sa zodpovedá vláda. A preto som rád, že títo ľudia už na začiatku majú takú elementárnu úctu, do toho parlamentu prišli, odsedeli si tam. Verím, že sa im to aj niekedy ťažko počúvalo, lebo niektoré veci sa aj mne by tam ťažko počúvali. Ale o tom to je. No, nie vždy robíme veci, ktoré sú najpríjemnejšie, ale robiť ich musíme. A myslím si, že veď toto sme od nich chceli, aby upokojili spoločnosť, ukľudnili ju trošku a v kľude ju normálne priniesli do volieb, aby to nebolo zase, že si ľudia zvolia nejaký hejt. Dobre, čiže zatiaľ ste spokojní s ich výkonom? S politickou kultúrou som spokojný. Nie som spokojný s tým, že nereagovali za 2 mesiace akokoľvek na pomoc ľuďom, že neprišli so žiadnou pomocou, nereagovali na zdražovanie. Bol som nespokojný, keď minister vnútra vyjadril svoj názor, že by tu povinné kvóty mali byť. Ale v rámci politickej kultúry a toho, že sedeli v parlamente, som spokojný. Inak Smer a Robert Kaliňák začali v posledných týždňoch rozprávať viac o spochybňovaní rozsudku v kauze vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. On teda tvrdí, že za vlády Petra Pellegriniho sa zmanipulovalo vyšetrovanie vraždy za vedenia polície, inak pána Lučanského, a že sa nevyšetril skutočný vrah, čo má byť teda podľa Smeru nejaká skupina DPHčkarov. Ministerka vtedy bola pani Saková, premiér Peter Pellegrini. Tak zmanipulovalo sa za vašej vlády vyšetrovanie vraždy Jána Kuciaka? Ja som v tom čase bol šéf úradu vlády a nemám akýkoľvek poznatok o tomto niečom. Ak to tvrdia kolegovia z opozície, tak nech to dokazujú. Myslím, že sú tu orgány činné v trestnom konaní, ktoré v tejto veci konajú. Nech prešetria všetky verzie. Ja do toho vôbec nebudem, na to vôbec nebudem reagovať. Nebudem to akokoľvek spochybňovať. Viete, že to je absolútne citlivý prípad. Veď na tom tá bývalá vláda padla. A vtedy prišiel Peter Pellegrini, ktorý rovnako mal vtedy úlohu upokojiť spoločnosť, upokojil ju, našiel za pomoci pána generála nebohého Lučanského páchateľov, vyzeralo to, že aj objednávateľa, a už iba orgány činné v trestnom konaní mali konať. Súdy, prokuratúra a tak ďalej. To, že sa tu rozhodlo naposledy nejako ináč, to musím iba rešpektovať, ale ja nebudem ten politik, ktorý tu bude, ja nie som vyšetrovateľ, aby som prinášal svoje. Tak nepovedal, že Marian Kočner si to neobjednal, oni iba povedali, že na to nie je úplne veľa dôkazov, aby ho odsúdili na doživote. Áno, a ja som právnik a ctím si staré rímske príslove in dubio pro reo, to znamená, že v pochybnostiach vždy v prospech obvineného. Tak toto je, na tomto je už historicky postavený náš súdny systém. 2000 rokov to tu takto stojí, takže to musíme rešpektovať. Jasne, mňa zaujímalo, že či sú to blúdy, čo hovoria. Tomu to je ozaj, akože ja som toto zachytil iba na jednej tlačovej konferencii, neviem o tom absolútne nič. Stále to opakujú, vidíte. No. Ak to oni tvrdia, fakt, pána Kaliňáka si tu zavolajte, možno, že vám povie nejaké nezvratné dôkazy, možno, že ich poskytne vyšetrovateľom. Zatiaľ sa to nepodarilo ja z neho dostať. Ja o tom ozaj neviem nič. Rozumiem. Vy ste teda na vašom sneme vylúčili spoluprácu s SNS a Olano, ale zároveň sa Peter Pellegrini aj vyhranil voči Smeru, a ak som to teda správne pochopila, aj voči Republike. Hovorím správne? Nie, lebo my sme spoluprácu s SNS a Olano vylúčili pred 2 rokmi na našom predsedníctve a teraz sme prišli s jasným memorandum o tom, že s kým si vieme predstaviť spoluprácu. To bolo 10 bodov zadefinovaných, kde sme povedali, že už sa k tomu viacej nebudeme vyjadrovať. Áno, pred 2 rokmi SNS a Olano, pretože to je extrémizmus, najväčšie zlo, aké v krajine existuje. A s kým? Tak s každým. To bude ochotný akceptovať týchto našich 10 bodov, kde hovoríme o tom, že tu musí byť európska orientácia, zakotvenie v štruktúrach NATO, o tom, že tu musí byť sociálny štát a tak ďalej. Republika nie sú extrémisti. Ak budú trvať na tom, že máme vystúpiť z NATO, tak potom sa oni samotní vylúčia z budúcej vlády. Ale pre mňa sú nebezpeční všetci extrémisti. Aj ak oni budú pravicoví extrémisti, ak tu budú nejakí liberálni extrémisti. Ale teraz ste mi ušli z otázky. Ja sa pýtam, či Republika sú extrémisti. Oni prišli zo strany ľudová strana Naše Slovensko, sú tam viacerí aj odsúdení, sú tam niektorí, ktorých aj na základe súdneho rozsudku môžeme volať, že sú neonacisti. O našom presvedčení vám nemusíme hovoriť, ale stačí sa pozrieť na posledné voľby komunálne. My sme nevytvorili jednu jedinú koalíciu s Hnutím Republika. A to verte mi. Preto sa vás to pýtam, pán poslanec. No veď práve preto rozumiem to, správne. Práve preto vám to hovorím, že z môjho pohľadu to nie je štandardná politická strana. Ale ja tu nikoho nebudem nalepkovať extrémistami. No. Ale my sme boli tí, ktorí s nimi nepodpísali žiadnu koalíciu. A o tom, či budú vo vláde, či akože národné síly budú zastupovať oni, alebo to bude SNS, o tom rozhodnú ľudia. Dobre, tak myslím, že ste odpovedali celkom jasne. Mám pre vás záverečnú otázku. Vy ste to vlastne čiastočne spomínali na začiatku, že médiá vám hovoria, že vajatáte. Tak ja som počúvala včera celý prejav Petra Pellegriniho práve v Púchove na vašom sneme, malo to asi hodinku 15. A on teda hovoril, že ste aj za pomoc Ukrajine, ale teda nie príliš aj za mier, aj za boj proti klimatickej zmene, aj kritizujete nejakých aktivistov, aj za očkovanie, aj vlastne nie.
No ale či sa takto dá robiť vlastne hodnotová politika, že zbieram ten stred a vlastne nepoviem nejaký jasný názor na nič, že vždy som niekde v strede. Dá sa to takto robiť? No ale dá sa, veď vidíte, keď sa vrátim teda k tomu očkovaniu, veď sme jasne povedali, že sme proti povinnému očkovaniu a že sme za to, aby sa rizikové skupiny očkovali. Tak na konci dňa asi ten postoj náš bol najlepší. Ja som sa napriek všetkému mediálnemu davu a šialenstvu zaočkovať nedal. Tu som živý, zdravý, COVID som mal iba raz. Samozrejme, veď preto hovorím, že to nie je povinné. Moji rodičia sa dali zaočkovať, aj moji svokrovci sa dali zaočkovať. Ale tento tlak, aby sa tu každý dal zaočkovať, sa ukázal ako nesprávny. To bol náš postoj. Že nie všetci, rizikové skupiny áno. A takto môžeme ísť rád radom. Jednoducho, z môjho pohľadu je skôr podstatný ten zdravý rozum pri tých vyjadreniach. Ak sa to môže zdať nejakým novinárom, že to je nejaká stredová cesta, ja nesúhlasím, pretože my sme ľavičiari, ideme doľava. Tam je náš priestor a aj tak budú smerovať všetky naše vyjadrenia. No, že či toto nie je váš najväčší handicap oproti teda vášmu súperovi Smeru, že kým oni teda sú autentickí, možno niekedy aj akože extrémne, keď to tak niekto pozoruje, že vy vlastne, ako keby ste vajatali s nejakými prieskumami stále niekde v strede. Ja ten pocit ozaj úprimne nemám. Sledujem všetky naše vyjadrenia, podielam sa na nich, ale hádam, nie, niekto nechce povedať, že akékoľvek moje vyjadrenie bolo kedykoľvek vajatavé. Ja som človek, ktorý sa vyjadruje pomerne jasne a myslím, že aj politika Hlasu je jasná. Veď o tom sme hovorili na tom sneme. No, pri tej Ukrajine to úplne jasné nie je. Veď máme to aj v našej deklarácii zadefinované, že si ctíme nedotknutelnosť hraníc a že vždy budeme stáť na strane tých obetí, ktorí boli napadnuté, že sme jasne odsúdili Rusko. Ale to neznamená to, že nám nemá záležať na miery. Ja by som si osobne želal, aby zajtra konflikt skončil. Ja verím, že aj vy. Presne tak. A želáme si mier. Spravodlivý mier. Veď nikto nehovorí o tom, že teda polovica Ukrajiny má byť ruská a rýchlo odchod, koniec. Má to byť spravodlivý mier. A preto by mali aj európski politici robiť všetko preto, aby hľadali cestu k mieru. Napríklad toto mne vadí. Mm-hmm. Ale vadí mi to, extrémne mi to vadí, že za hranicami. Ja som z východného Slovenska, ja mám na hranicu, moji rodičia majú pár kilometrov, peši tam môžu pomaly dojsť. Vadí mi to, že tam je ten konflikt. Extrémne mi to vadí. Mm-hmm. Extrémne vadí, že vo svete musí byť vojna. Ja som pacifista a nesúhlasím s tým, aby sa takéto niečo dialo. Preto sme odsúdili Rusko, ale preto ja si myslím osobne, že máme hľadať cestu k mieru za rokovacím stolom. Nie je cesta k mieru práve to, že im dodáme čo najviac zbraní, aby vyhrali? Je to váš legitímny postoj, že si toto myslíte. Ja si myslím niečo iné. Myslím si, že áno, treba im pomôcť. Veď preto to hovoríme. Keby sa na Slovensku niečo podobné udialo, asi tiež, ak by sme mali tú vôľu republiku brániť, ja by som bol prvý, ktorý išiel brániť, tak asi tiež by sme chceli pomoc od iných. Ale rovnako by som bol rád, keby som na tom bojisku vtedy bojoval, keby sa európski lídri snažili urobiť všetko preto, aby sa rokovacím stolom našli cestu k mieru. Aby dvaja, ale aká sa dvaja kohúti našli cestu k mieru. Ale aký kohúti? Vždy ten mier musíte hrať. Nie, len aby som to pochopila. Ako sa dá nájsť cesta k mieru za rokovacím stolom, keď Rusko napadlo Ukrajinu a vraždí tam? Veď, samozrejme, ale tak... Že bez toho, počúvate, aby odišli z tej krajiny, sa asi nedá dohodnúť na mieri. Preto hovorím o spravodlivom mieri. Veď o ňom hovorí aj pápež František, že tu má byť spravodlivý mier. No nemáme, ale spravodlivý mier je asi iba, keby Rusko odišlo z Ukrajiny, nie? Ale konečne už teda o tom, nech si sadne jeden aj druhý s autoritou európskou, pretože Európa by v tomto mala nejakú asi zahrať úlohu a nech s nimi teda rokujú, za akých podmienok je Rusko pripravené opustiť to územie. Buď sa budeme tu hrať na nejakých naivných chlapcov, že si myslíme, že teda cesta je iba jediná k mieru je vojna. Ja si nemyslím, že cesta k mieru je vojna. Ja si myslím, že cesta k mieru je rokovanie a mier. A mne na tom osobne záleží, pretože mne nie, že vadí, prekáža, je to pre mňa hrozné, že tam musia v 21. storočí, v čase, kedy sme si mysleli, že žijeme tie najmierovejšie časy, tak pár kilometrov od nás zomierajú ľudia, deti a nevinní. To mi vadí. No, a vadí mi ruská agresia, prirodzené, že mi to vadí. Ale vadí mi aj to, aby sa ten konflikt donekonečne predĺžoval, namiesto toho, aby sa tu už konečne niekto postavil a povedal, že halo, poďme sa baviť o tých podmienkach, ako to tu vrátiť späť, aby tu bol pokoj a mier. Tak ja si myslím, že tí ľudia asi by chceli tiež, aby to skončilo, len to nevidia takto ako vy. Ale teda záverečná otázka, pán poslanec, teraz tlačia už aj na amerického prezidenta Bidena, aby sa začali prístupové rokovania Ukrajiny vstup do NATO. Vy by ste boli za? Nemyslím si, že to je správna cesta. Ak tu chceme opäť mier, vždy sa hovorilo, a to bolo ešte v časoch, keď tu bola pani Merkelová, že Ukrajina má preto svoju neutralitu, pretože to je akási neutrálna zóna a bude to najlepšie k tomu, aby sa nevyvolal nejaký ale konflikt. Ale keď Ukrajina chce vstúpiť do NATO, nemyslím veď to je predsa ich rozhodnutie. Nemyslím si, že Ukrajina je na to pripravená, pretože viete dobre, koľko trvali prístupové rokovania nám.
či už do Európskej únie alebo do NATO, musíte spĺňať nejaké štandardy. Tak, a nemyslím si, že najlepšiu armádu práve teraz v okolí. Že ak chceme na Slovensku mier, tak toto nie je dobrý nápad. Ja s tým nesúhlasím. Boli by ste proti? Ešte raz opakujem, ak chceme, nie že na Slovensku mier, ale vo svete mier, tak hľadajme také riešenia, ktoré nám ten mier zabezpečia. A toto si myslím, že to riešenie nie je. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Vážim si, že ste prišli. Matúšu Teštok, poslanec Hlasu. Ďakujem pekne za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.